to nechám. Poviem vám taký príbeh, ale on je taký dosť krátky. Jak som išiel, to je vlastne cesta do Talianska, chlapci, to je vlastne cesta do Talianska, ja vám to poviem, dám aj full webku, OK? Nevedávajte prosím hlasnejšie. Vyruší ma to ako kokot, pritom dám to len takto. No, jedného krásneho dňa, bolo leto, Segra mi volá, bol som s kamošom vonku, tu kde si u nás, Segra mi volá, to je akurát, no na 15 minút, to neviem na 15 minút. Segra mi volá, že proste, či nechcem ísť do Talianska, že, a autobusom, viete koľko som mal rokov, ty kokot, 15, jak som mal 15, fakt. Alebo, no, neviem, či som bol na strednej, fakt by som mal sklamal, ja už si fakt nepamätám, koľko som mal rokov, bolo to strašne dávno. Ty kokot, mohol som mať 15-16, nech som mal 15-16, mohol som byť prvý na strednej. Sem dospelý, Martinko, to ti musí stačiť, to mi stačí, Foxík. Hej, je to vidieť, že si dospelý, neboj. Že nemáš 12, to mi je jasné, proto sa pýtam, koľko máš rokov, vieš. No, ticho. Išiel som teda, Segra mi volá, že či nechcem ísť do Talianska na dovolenku, ale že rýchlo sa musím rozhodnúť, pretože večer sa odchádza. Ono to stálo neviem koľko, dajme tomu 500 a ona bola zľava ako kokot, vieš, že na 300 alebo koľko. Hovorím však, mne to jedno, ja peniaze mám, kamarát má peniaze tiež, hovorím, môžeme ísť, ty kokot, nie? Však môžeme ísť, poďme do Talianska, Igor, ste s tým Igorom, hovorí, Igor, poďme do Talianska, hovorí, ty kokot, nedbám, mám piči, boli prázdnení, vieš, boli prázdnení. Hovorím, OK, poďme do Talianska. Tak som sa rýchlo zbalil, aj s tým kamarátom, nie, no. To bola taká cesta snov, ty kokot. Sadli sme si, v Dubnici sme nastúvali do toho vyjebaného autobusu, skurveného. Autobus pekný, všetko, pohodička, nie, klíma, paráda, jeba. Igor sadol tu pri okne a som sedel tu, jak je tá ulička pojebaná, vieš? Tu bola tá ulička vedľa mňa. Všetko bolo v porádečku, až do cesty, jak sme prišli do Trenčína. Prišli sme do Trenčína a už všade to bolo poobsadované tie uličky. Chlapci, videli ste film 300? Čo Leonidas poslal do piče toho hrbáča, vieš? Čo bol taký zhrbený tam ten borec a nevedel zdvihnúť ten štít hore, vieš? Čo, že pozdvihni štít a on že nevedel to zdvihnúť, vieš? Tak proste, taký pánko aj s nejakou babkou, si sadol predo mňa, si predstavte. Predo mňa si sadol, on mal taký hrb, ty kokot, ja vám ukážem, aký mal hrb. Ja vám ukážem, aký má hrb, vy kokoti. Počkajte, idem pre stôl, dívajte. Takýto mal hrb, si predstavte. Takýto mal hrb, jak ten stôl. Takto mal, len predstavte, že ten stôl je veľký hrb. S takýmto hrbom tam prišiel, že. Do toho autobusu. Takto tam nacúpkal, že. Rozumieš? Takto tam nacúpkal s tým hrbom. Počkajte, to píče, čo som tu. No. Nacúpkal tam s tým hrbom, si predstav. Nie? Do toho autobusu. Počúvaj. Jak som ho ja zbadal, ľudia, ja som sedel, bavím sa s tým Igorom, nie je vyložená noha proste takto. A už len takto, že, ja už som len videl periférne, vieš, že, kúkačky, že, keď som sa takto usadil, hovorím, preto moje voľné miesto, opozrel som sa dozadu ešte takto a tam boli ešte asi 3 alebo 4 voľné stáčky, hovorím, aká by to musela byť smola, až som sa len domyslel, že aká by to musela byť smola, a to hovedo už si sadol tam predo mňa. Sadol si, chápeš, s tým hrbom sa opil do tej stoličky. Hovorím, ty koko, ten Igor, že jeho žena si sadla sem, ale ona bola chudučka. Ona bola jak toto pero, chápeš, tak a nebolo vidieť, že tam sedí ty kokot. Ona bola do polky sedačky, chápeš? Tak Igor tam rozkokotený a ten starý, že a pohol tú sedačku, chlapci, jak je, takto je toto, opäť od tej sedačky, hej, bolo to takto nejako. A to ten kokot, že pohol to sem. Ja vám prisahám, že som to mal takto od hrude, tú sedačku. Takto som tam sedel, starý bol na mne s tým hrbom, že, a ešte on aj krovkal, ja kokot, že hovorím, na čo idú hen takí ľudia na dovolenku, ty kokot, čak on pred chvíľkou natáčal film 300 a teraz ísť zrelaxovať do Talianska, nemôže ísť si do Tatier, kokot, počúvaj, sadol si tam, ja že, takto som tam bol, hovorím, čo teraz Igor bol piči, červený, a kokot, že, ten len toto mi ukazoval, počúvajte, cesta mala trvať 14 hodín či 12, hovorím, toto sa nedá prežiť, toto nemôžem ja prežiť, chápeš? Ja nemôžem prežiť oného,
s Leonidasom toho blázna, čo zdvihol ten štít, ja to nemôžem s ním prežiť. A tá žena mu furt ho krmila, z prestinávečku, trestku, smrdelo to tam ryby, všetko mu dávala, vieš, do huby, hovorím, Kristova noha, čo to sa tu stalo? Môže byť niečo horšie ešte, môže byť niečo horšie ešte, môže byť ešte niečo horšie. Počúvajte, nespal som, ale počkajte, to nie je všetko, nám sa dojebal autobus. Aby nebolo dosť, že mi tu sedí proste filmová hviezda hrbatá predo mnou, dojebal sa autobus. 22 hodín trvala tá cesta. Zastavili sme niekde na nejakom parkovisku s Varlavom, vystúpil som, vám hovorím, 20 hodín som takto sedel, ani som sa nepohol, Igor spal, hovorím, čo teraz, v noci začalo pršať, hovorím, čo teraz? A zrazu že rachotina, jak kokot, dorachodilo sa čosi. Hovorím, čo sa teraz stalo? Prečo nejdeme? A vodič, len sa dvaja tí vodiči na seba pozreli, ten jeden vodič, že sa pozrel na toho druhého a že už som videl toto gesto, že... A ja, jak som to zbadal, vyťahol som ruku spod tej sedačky a hovorím na Igora, som ho zobudil, Igor, že čo je? A ja, že... Len som sa bakol po hlave, vieš? No proste hneď som vedel, že je zle, že sa čosi dodrbalo, že je niečo fakt veľmi zlé. Vystúpil som, dostal som sa spod toho oného blázna hrbatého, nie, dostal som sa spod neho. Hovorím, prechádzal som sa tam po parkovisku, hovorím, ja tu ostanem, ja tu mám piči, na 10 dní sa išlo, hovorím, ja tu mám piči, ja tu ostanem, 10 dní sa tu budem prechádzať po parkovisku, mne tu stačí jedna konzerva, pár rožkov, nejaká hrazda, si tu spravím na strome hrazdu, budem cvičiť, mne je to jedno, to ja mám piči, ja tam už nejdem. A rozmyslel som, že sadnem niekde inde, vieš, že keď tam nastúpim, tak to nejako ojebem a sadnem si niekde inde, sadnem si proste niekde do prdele. Jasné, prišiel som tam a hneď tetka tam stála, normálne mala bič v ruke, že tam plieskala po autobuse, všetci budú sedieť tam, kde sedeli, hovorím, fucky, shity, takto sa ostra nedalo. Sadol som si tam, hovorím, že idem sa pokúsiť zaspať, oni to stále opravovali, vonku bola zima, hovorím, mám piči, ja si tu sadnem nejako, som sa tam sadol, starý bol stále takto nado mnou, jak stíhačka pristáty, hovorím, že no tak niečo idem skúsiť zaspať. Chlapci, už som bol tak rozjebaný, Igor už spal zadopretý Igor bol takto opretý o to zrkadlo, či o tú blbosť, o to sklo, že vieš, opretý, rozcapený tam, hovorím, OK, ty už spíš, ja čo mám robiť? Tak som robil toto, jak staré babky v kostole, toto som si robil s prstami, že? A sedel som takto, vieš, takto som sedel, hovorím, no nič, už idem zaspať, už sa mi fakt lámala hlava, hovorím, to je krásne, už zaspím, možno už zaspím. A ten blázen starý, že asi nejak takto to znelo, že on spal. A z ničoho nič. Už som si myslel, že už fakt nemôže byť nič horšie, rozumieš? Keby nás trafil meteorít, to by bolo vykúpenie ako hovado, keby ma trafil meteorít a horím tam v tom autobuse. Ale starý, že... Hovorím sa ja som vyskočil z tej sedačky, takto som na ňo kúkal z vrchu, takto som na ňo pozrel, hovorím, to čo sa kurva stalo teraz? To čo bolo? A tá stará sa otočila chrbátom k nemu, hovorím, ty čo stará, veď ho ukludni, čo si mu správ? A starý, že... Začal valiť ako kokot, hovorím, a sme doma, ja som vedel, že niečo není v poriadku, starý začne valiť, začne tu vrčať, starý začal vrčať aj pokazaný cinkulár proste. Začal vrčať, hovorím, OK, chrápe tu, je tu hrbáč predo mnou, kamarát mi tu spí, nemá sa s kým vyprávať, všetci spali, dojebal sa na autobus, 22 hodín som v autobuse, hovorím, Kriste pane, mal som takéto kruhy pod očami. Takéto som mal kruhy pod očami, hovorím, oh yeah, to bude super dovolenka, takto krásne to začína, niečo bude určite famózne, v tom Taliansku sa tešíš, to niečo stane. OK, opravili autobus, nejako som tam prišiel, hovorím, už hovorím, super, 22 hodín som nespal, takéto oči, hovorím, prvé čo spravím, hodím tašku tam na ten apartmán, je mi jedno, kde budeme bývať, hodím tašku na ten apartmán, ja sa vyspím aj pod oným, aj pod kokosovým orechom, hovorím, mne to je jedno, vyspím sa aj pod kokosovým orechom. Hodím tam tašku a idem na to more. Tam si lahnem na tú pláž a spravím tam toto, že a budem tam proste takto, tam bude 10 dní, vieš? Pršalo. Prvý deň hneď, ale jalo tam jak kokot, bolo tam hada -3. Tak ja som sa normálne, tuto bolo leto, bolo tu hada 30 stupňov, hovorím, OK, idem z 30 stupňov do 50. A tam bolo hada 8 stupňov, pršalo tam. Aha! Hovorím, takto sa, počúvaj, hodil som tašku na ten apartmán, lialo jak svina, neviem čo aj krupy, nejaký monzún tam bol, fúkalo tam všetky tí tuje, všetko čo tam bolo, takto tam nakláňalo tie orechy, vieš, tí kokosové orechy. Ja som prišiel na ten apartmán, hodil som tam tašku, pozrel som z balkóna, vonku normálne dážniky lietali, všetko, vieš, fúkalo, ľudia tam takto behali, panika, jak v GTA 5, vieš, alebo kde si v GTAčku, proste takto tam behali. Ja som prišiel, sadol som si takto, nakúkol som sa do okna, že
Zas som nakúkol. Zas som zabudol. Ale našťastie pršalo len jeden deň. Jeden deň pršalo z 10. Tento deň som preplakal celý a jeden deň vlastne pršal, tých 9 dní bolo fakt pekne. Ten jeden deň pršalo, 9 dní bolo pekne, ale čak to nie je všetko, počúvajte. Ten sa vybrali nie na druhý deň alebo na tretí, že ideme plávať s tým kamarátom. Dobre, však budem plávať. Či ti ma nejebla medúza? Či ti ma nejebla medúza tuto na cecek? Tak som mal takýto cecek. Takýto som mal cecek opuchnutý túto na bradavku. Na bradavku, takto ma tu drbla medúza, hovorím, čo ti mrdá, čo sa mi tu stalo, to mi ona čo urobila? Čo som jej spravil? Doprhlené, to bolelo neskutočne, som si to nemohol ani chytiť. Hovorím, čo mám teraz robiť? To sa čo stalo? Tuto ma nejako mrdla, ona ma nejako pokopala, chápeš? Tá medúza priebaná, v živote som to nevidel a zrazu ma rozdrbala v mori. Mrdla mi na cecek, normálne mi mrdla kopačku na cecek, mal som cecek dokopaný elektrikou, hovorím, wow, to je super one, to je super život toto, čo sa tu stalo teraz. Mrdlo ma tam čosi, mohol som opuchnutý cecek elektrikou, normálne ma rozkopala, chápeš, v mori ma rozsekala. Hovorím, paráda. A tam ďaleko v mori boli také kamene, neviem, bol niekto v Taliansku, to bola nejaká palmová riviera či čo, tak tam proste boli také kamene, nie? Na úklad, ale velikánske šútre proste. Neviem prečo, aby tam nejaké veľké vlny neišli, vieš, alebo čo. A hovorím, ideme sa napalovať, jasné, pohodičke. Tak sme si dali do vaku, normálne do tašky sme si dali uteráky, vieš, zabalili, ako sme si to priviazali oplavky a plávali sme tam proste. Prišli sme tam, ja z takýto cesok som mal, ako Angelina Jolie, rozumieš, veľkú bombu. A prišli sme tam, už som sa tam konečne takto vykokotil na ten kameň, veľký som tam našiel taký veľký kameň, hovorím super, už tu ostanem, mám sa prdeli, takto tu ostanem, hovorím super. Už som zaspával, chlapci, už som konečne išiel zaspať normálne, že tam budem opalovať na tom kameni a zrazu som len počul taký zvuk, že lenže, jak keby ste mali vajco dáte normálne na stôl a plesneš po ňom takto rukou, že vieš, a rozletí sa to všade by sa to rozletelo. Proste, že len to som počul, a to len tak prebralo a zrazu som len cítil niečo mokré na bruchu. Nejaké sliské. Pozriem a tam klepe to. Pozrel som sa na toho môjho kamaráta, on bol vedľa na kameni. Ten kokot tak pleskol po krabovi. Tak mu pleskol po tom krabovi, že on sa normálne rozmrskol. A to jedno klepeto mu uletelo na moje brucho. Ja takto na ňo, na to klepeto, na Igora, Igor v piči, on sa tak začal smiať, ak ma to oprskalo. Hovorím, som sa takto pozrel na to, že Igor okamžite to je do piče. On vreskot, normálne slíš, natiahnutý na celom bruchu. Hovorím, čo sa tu kurva stalo, Igor, daj to okamžite preč. On vreskot, ja som to chytil, odhodil som to preč, utrel som si brucho tým hnusným uterákom a bol som tam vykotený na tej skale. Chlapci. A potom už sa tam asi nič také nestalo. Išli sme potom naspäť domov, cesta netrvala už 22 hodín, už trvala koľko mala. A už som ani nesedel pred tým starým, mal som to piči, už som povedal, že ja tam nesedím, sedel som vzadu v peťke. Nesedel som tam proste. No. Takúto príjemnú cestu som mal, takýto príjemný zážitok, chlapci. Neruž buď pozadí, to som mal podmas chalani. Á, vidíte? 13 minút, keď som začal hovoriť príbeh, bolo asi 15, vidíte, 13 minút. Naspäť už to bolo v pohodičke. A hľadali sme tam nejaké baby, že vieš nejaké že bude to super, a sme tam nejaké baby zbalíme, paráda. Druhý alebo tretí deň som tam spoznal nejakú pičku, bola Češka, pamätám si, pekná, bola strašne. Bola Češka a ešte mi aj vysvetlovala, že kde býva v nejakom žltom paneláku a som si myslel, že kokočak to je kúsok za našim oným. Však to je kúsok za našim tým domom, nie? Že to je proste kúsok za našim oným domom, nad tým našim hotelom, hovorím, však ja tam pôjdem to hľadať, tak celý deň som to tam hľadal, ďalší deň som tam celý deň hľadal, ona bola najebaná. Ona mi nevedela vysvetliť, kde býva. Tak povedala, že žltý oný panelák. Lenže som prišiel na takú ulicu, kde bolo asi tak 200 hotelov a kde v 194,5 bolo žltých. Hovorím, wow. V týchto hoteloch môže bývať tak 10 ľudí. To mám tak 1000 ľudí na jeden deň, hovorím, však 10 dní som tu, to mám tak 1000 ľudí na jeden deň, som tu kúkal, hovorím, tak tu ho asi nájdem. Či som ho nestretol posledný deň, keď sme odchádzali, keď sme išli do piče, tak ona sa tam držala za ruku, s jej kamarátku, že my sme ho zhľadali, že celý oni, že mohli sme si skrašili dovolenku, úplne jej išla jebačka z očí, hovorím. Tak som na nej kúkal, hovorím, viem, že sa volá Lucia.
A spoznal som mu tam v nejakom jednom bare a proste ona potom kde si musela ísť, ale proste sa to nepodarilo. Nepodarilo sa ho uplesknúť. Bola pekná ako hovado. Bola pekná ako hovado a bohužiaľ, na posledný deň som mu, keď sme už išli do piče, tak na posledný deň som mu zbadal. A držal sa tam za ruku s kamarátkou, ty kokot. Oni tam boli s kamarátkou a s rodičmi, no mňa skoro vyjebalo. Mňa skoro vyjebalo, chlapci. Takýto príjemný príbeh takýto príjemný zážitok na mojej dovolenke v Taliansku.